Určite poznáte ten príbeh, že rodičia si v živote nenaplnili svoje potreby alebo svoje sny a teraz to projektujú na deti. Ja to vôbec nechápem. Teda trocha to chápem, ale nerozumiem tomu. Bo ja som mal to šťastie, že rodičia ma nehali robiť si čo chcem, mal som tú slobodnú vôľu a mohol som ísť za tým, čo mňa ťahá, po čo moje srdce túži. A takisto ja to dávam mojim deťom. Že proste čokoľvek ich baví a ťahá ich to proste, tak môžu to robiť. Lebo to nikdy nie je tá túžba podľa v tom srdci, že ja chcem byť baletka, alebo chcem byť futbalista, alebo chcem maľovať, alebo čokoľvek. Nikdy podľa mňa nevychádza len tak z hlavy. Proste to je nejaká túžba vnútorná, ja si myslím veľmi dôležitá. A veľakrát môže odkazovať na taký talent, ktorý to dieťa v sebe skrýva, že to môže byť proste brutálne benefičné pre všetkých. A nemyslím, že sa tým proste výlučne musí to dieťa živiť, ale niekde mi ho to ďalej na tej ceste posunie. Takisto ako ja. Plával som, potom som robil chvíľu hokejbal, potom skateboarding, potom začal behať a tak ďalej. A každá tá vec mala na môj život veľký vplyv. A veľmi významný, si dovolím povedať. Takže odkazujem rodičom, všetkým rodičom, aj sebe, aj všetci, čo majú deti. Nechajte deti robiť to, čo chcú. Skúste sa nejako vysporiadať s tým, že ste si v živote nestihli naplniť svoje sny a ciele, ale aj tak si myslím, že je stále čas. Nikdy nie je neskoro, takže to je reminder. A tá dôležitá vec je, a odkaz tohto videa, nechajte robiť deti, po čom túžia. Doprajte im to. Pekný deň.